Babôčka admirálska. Tento motýl sa objavuje od júna do jesene. Lieta i do parkov a záhrad, kde ho vábi ovocie. Samičky kladú vajíčka jednotlivo na žihľavu. Babôčka bodliaková. Nájdeme ju od skorej jary na suchých stráňach, kamenistých a piesočnatých lúkach a poliach. Húsenice sú hnedožlté, so žltými bodkami a na tele majú žlté trne. Žijú na bodliakoch, žihľave, ale aj na zvinutých listoch od mája do septembra. Kuklia sa dolu hlavou na pôvodnej rastline. Babôčka pavolka. Babôčku pavolku možno poznať podľa nápadnej kresby vôk na vrchnej strane krídel, ktorá odstrašuje nepriateľa. Vyskytuje sa na suchých a teplých stanovištiach od nížin do hôr. Motýl vytvára 2 generácie. Pri miernom počasí začína lietať už veľmi skoro. Samička kladie vajíčka vo veľkom počte v máji. Čierne húsenice, pokryté trňmi, sa živia predovšetkým listami prhľavy. Od konca júna sa z kukiel liahnu motýle. Babôčka zubatokrídla. Vyskytuje sa hlavne v nižších a stredných polohách. Hlavnými živnými rastlinami sú prhľava dvojdomá a chmeľ obyčajný. V minulosti dostala babôčka zubatokrídla prezývku chmeľový motýl. Samičky kladú vajíčka jednotlivo na listy a stonky živnej rastliny. Motýle si v prírode častokrát sadajú na predmety, na ktorých vďaka zafarbeniu rubovej strany a tvaru krídel splývajú s okolím a stávajú sa tak neviditeľnými. Bieloškvrnáč púpavcový. Lieta od konca júna do konca júla na slnečných svahoch a v krajoch lesov. Led je priamočiary, ale ťažkopádny. Samičky kladú vajíčka na zem do blízkosti živných rastlín. Húsenice sa liahnu koncom leta a sú husto chlpaté, dlhé asi 2,5 cm. Očkáň osíkový. Motýl lieta hlavne do obeda a k večeru. Cez deň sa zdržuje v blízkosti vysokých rastlín. Samička vypúšťa vajíčka voľne na zem. Larva je svetloplachá a žije v úkryte. Kuklí sa voľne na zemi.
perlovec striebristopásy. Radi sajú na vlhkej pôde a na rozkladajúcich sa organických zvyškoch, ale aj na medonosných rastlinách, kde sa častokrát stretávajú vo väčších množstvách. Patrí k hojným a rozšíreným druhom. Samičky kladú vajíčka na kvoru stromov, zhruba vo výške 1 metra nad zemou, v blízkosti živných rastlín. Druh prezimuje v štádiu húsenice. Imága sú výbornými letcami, ich akčný rádius je pomerne veľký. Spriadač kostihojivý sa vyskytuje od júla do septembra. Lieta vodne i v noci, kedy je ho možné prilákať na svetlo. Samičky kladú vajíčka jednotlivo na živné rastliny. Húsenice sa liahnu v septembri. Prezimujú a kuklia sa v máji nasledujúceho roka. Vidlochvost feniklový nemá vyhranené nároky na typ a kvalitu biotopu. Ťažisko jeho výskytu sa nachádza v nížinách a pahorkatinách, ale vystupuje aj do najvyšších pohorí. Živnými rastlinami húseníc sú fenikel obyčajný, mrkva obyčajná, ale aj kvopor voňavý alebo petržlen záhradný. Húsenica je veľmi pestrá a nápadná. V súčasnej dobe je vidlochvost feniklový rozšírený po celom území Slovenska, včítane vysokých pohorí a na mnohých miestach je pomerne hojný. Vidlochvost ovocný je nápadný motýl, ktorý vyniká nielen veľkosťou, ale i sfarbením. V posledných rokoch sa pomerne často vyskytuje v ovocných záhradách a ich okolí priamo v mestách. Hlavnými živnými rastlinami sú trnka obyčajná a hloch jednosemenný. Húsenica je veľmi málo pohyblivá, živnú rastlinu neopúšťa. Vidlochvost ovocný je dobrý letec, jeho let je charakteristický častým plachtením a je schopný prekonávať aj väčšie vzdialenosti.